môže. Dobrý deň, dámy a páni. Vitajte na tlačovej konferencii strany Hlas sociálna demokracia. Dnes dopoludne, aby sme sa trošku chceli povenovať pani vicepremiérke Remišovej a porozprávať o klientelizme na jej rezorte. Nech sa páči, pán podpredseda Richard Raši. Príjemný dobrý deň prajem, vážené dámy a páni. Dnes tu máme dôkaz o naozaj neuveriteľnom klientelizme pani ministerky Remišovej. Vieme, že Veronika Remišová prevzala po Andrejovi Kiskovi, bývalom prezidentovi, zadlženú stranu Za ľudí. Strana má podľa svojej stránky troch veriteľov. Pána Andreja Kisku, bývalého šéfa, ktorému má na konci budúceho roka, na konci budúceho mája, čiže v máji 2023, splatiť 1 750 000 eur plus úroky, a potom má ďalších dvoch veriteľov, pána Petra Zálešáka, ktorému má na konci mája 2023 splatiť 900 000 eur plus úroky, a pána Jána Tomáša, ktorému má splatiť 600 000 eur plus úroky. Časť týchto peňazí zrejme už splatila, pretože auditorka výročnej správe strany Za ľudí na rok 2021 píše, citujem, je to auditorská správa strany Za ľudí, k 31.12.2021 cudzie zdroje celkom vo výške 936 000 eur prevýšili celkový majetok politickej strany o 642 000 eur, čiže cudzie zdroje vo výške 940 000 eur takmer prevýšili celkový majetok politickej strany Za ľudí o 642 000 eur. A auditorka hovorí ďalej, citujem, uvedená situácia naznačuje existenciu významnej neistoty, ktorá môže vyvolať pochybnosti o schopnosti politickej strany naďalej nepretržite pokračovať v činnosti. Či je to oficiálna správa auditora k 31.12., kde hovorí, že majetok cudzí výrazne prevyšuje viac ako 600 000 majetok vlastný a môže vyvolať pochybnosti o schopnosti pracovať vo svojej činnosti. Čiže strana Za ľudí má obrovské dlhy voči dvom pánom, ktorí sú mimochodom spolumajitelia firmy NAJ, ktorí sú kamaráti Andreja Kisku, ktorý teda požičku dohadoval. A práve so spoločnosťou NAJ sa 7. apríla 2021 zlúčila spoločnosť Nitrolabs, ktorej konateľom a spoločníkom je pán Dušan Dufek, a tú firmu Nitrolabs, ktorá sa teda zlúčila s firmou NAJ, vlastnila aj spoločnosť NAJ, teda jej majitelia. No a teraz to príde. Určite zhodou náhod práve iná firma pána Dušana Dufeka, firma Campus City, získala viac ako miliónovú zákazku za organizovanie 20 hackatónov, 20 súťaží nápadov pre Remišovej ministerstvo v čase, keď má strana Za ľudí problém so splácaním pôžičky. Čiže dvaja páni požičajú 600 000 a 900 000 eur plus úroky pre stranu Za ľudí, pani ministerka a zároveň predsednička strany Za ľudí dá zákazku za 1 000 000 eur pánovi, ktorý je s danými pánmi, ktorí to požičali spoločníkom v jednej firme. Podmienka samotnej súťaže, ktorá je takisto veľmi pochybná, bola, že skúsenosti s podobnými akciami, teda s organizovaním podobných súťaží, má mať uchádzač v úrovni aspoň 200 000 eur. Víťaz, pán Dufek, má referencie iba na 50 000 eur a zvyšok doplnil skúsenosťami nejakých subdodávateľov. V zozname referencií sám hovorí, že doteraz robil tie hackatony, tie súťaže nápadov za 5, maximálne za 15 000 jeden. Teraz ide robiť jednu súťaž za 50 000. Na túto zákazku by sa preto mal pozrieť naozaj aj najvyšší kontrolný úrad, pretože aj v rozpočtoch uchádzačov sú dramatické rozdiely. Jeden ponúka 1 000 000, druhý 1 100 000, tretí ponúka 2 000 000. A keď sa pozrieme na to naozaj zdravým sedliackým rozumom, tak ťažké je naceniť niečo na 4 roky dopredu, keď netušíme, či inflácia bude 14, 3, 20%, keď nevieme nič o cenách energií, cenách hotelových služieb a podobne. Čiže ministerstvo Remišovej, ktoré je zároveň predsedničkou strany Za ľudí, si požičia peniaze jej strana od Andreja Kisku a dvoch spolumajiteľov. Je to 3,25 milióna na 3 roky plus 3% úrok. Potom
predsednička strany Za ľudia, ministerka, vyčlení milión na súťaž, na 20 súťaží nápadov, tých hackathonov, ktoré úplne náhodou vyhrá pán Dufek, ktorý je spoločníkom ľudí, ktorí požičiavali peniaze strane Za ľudí. Dostane za to sumu, ktorá je násobne vyššia oproti sumám, za ktoré sa to zorganizovať dá. No aby sme vedeli, že čo ten hackathon je, je to súťaž nápadov, robil som ju aj ja, prvýkrát ju robil Peter Pellegrini. Ide o to, že zavoláte ľudí, ktorí napríklad vyvíjajú aplikácie alebo softvérové aplikácie na riešenie nejakého problému. Keď sa robilo v meste Košice, prišli tam mladí ľudia, ktorí riešili parkovanie, ktorí riešili problémy s odpadom, ktoré riešili problémy daného mesta a vymýšľali nejaké aplikácie alebo nejaké softvérové riešenia. Peter Pellegrini, keď to robil prvýkrát ako podpredseda vlády, tak to urobil za pár stovák, možno za 1000 eur. Aj samotný víťaz, pán Dufek, v referenciách, ktoré dával, tvrdil, že tieto súťaže robil od 5 do 15 tisíc eur, pre jednu súkromnú poisťovňu ich urobil súťaž jednu za 15 tisíc eur. A teraz to isté idú robiť v tom istom trvaní za 50 tisíc eur na súťaž a za milión dokopy. A ako spomínam, je spoločníkom ľudí, ktorí sú veritelia firmy Za ľudí. Čiže týmto chcem vyzvať pani Remišovú, nech teda ukáže, ako sa tie dlhy reálne splácajú voči trom dlžníkom a zároveň vyzývam, aby túto zmluvu zrušila, pretože urobila súťaž, ktorej víťazom bude poskytovať produkt, teda hackathon, súťaž nápadov a riešení za násobne vyššiu sumu, ako sa to urobiť dá. A nehovorím o tom, že keby to robilo samé ministerstvo, tak to urobí za naozaj pár stovák, možno 1000 eur. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, toľko úvodné slovo. Ak sú nejaké otázky, či už k téme alebo k iným témam, tak teraz je ten priestor. Dobrý deň, Kajtrová Markiza, dovolím si k iným témam. Denník sme vydal informáciu, že už je na spadnutie to podpisovanie schôdze na odvolávanie Igora Matoviča s tým, že tá dohoda už existuje. Tak keby ste vedeli popísať, v akom bode aktuálne ste, aké sú tam načasovania, či už je to fyzicky podpísané, a koľko budete dávať podpisov, čo k tomu vieme povedať? Momentálne k dnešnej hodine zatiaľ sme neboli oslovení stranou SAS, ktorá prišla s touto iniciatívou, teda aby sme podpisy dodali. Keď oslovení budeme, chceme s nimi ešte dorokovať to, aby teda súčasťou našich podpisov bola aj to, že zákon ústavný o možnosti konania predčasných volieb prešiel aj s tým, aby sa ľuďom nevzala možnosť mať a rozhodnúť v referende. Referendum je pre nás najdemokratickejší krok a nástroj a sme presvedčení o tom, že referendum má byť možnosťou na zrušenie a zmenu vlády, ale v súčasnej dobe k dnešnej hodine sme zatiaľ stranou SAS oslovení neboli. Na druhej strane dodávam, že pri maximálnej 90-percentnej nepopularite a nedôvere voči Matovičovi by bolo ťažké, aby niekto za jeho odvolanie nezahlasoval, čiže keď k tomu aktu príde, ja som presvedčený, že všetci 11 zahlasujeme za, ale momentálne sme k odovzdaniu podpisov vyzvaní ešte neboli. OK, z toho mi vyplýva, že tá informácia možno nie je úplne validná. Pokiaľ nevyzberali od 7 koaličných partnerov. Tak to sa spýtam. Ak by oni nesúhlasili s tým, že nevyškrtnú referendum, lebo to je ich pozmeňujúci návrh, ktorý oni vyzerajú, že ho chcú ako keby dať. Ak by s tým nesúhlasili, vy im to nepodpíšete? Nie. Situácia nie je čierno-biela. Pán predseda strany Sulík včera povedal, že on osobne povedal to v pléne, proti tomu referendu námietky nemá, čiže my si myslíme, že sa dohodneme a v každom prípade si momentálne neviem predstaviť, že by bol niekto, ktorý by návrh na odvolanie Igora Matoviča nepodpísal. My Igora Matoviča nechceme a chceme, aby odišiel z vlády Slovenskej republiky. Tomu rozumiem, len my sa rozprávame o tom, aby sme sa vôbec dostali do bodu, aby to bolo podané. A ak nedáte podpisy, aby sme sa dostali do bodu, musia za nami prísť a verte, že toto vyriešime. Ešte neprišli. OK. K pánovi Tarabovi mám otázku. Kandiduje na podpredsedu parlamentu. Vy by ste boli ochotní ho podporiť?
Myslíte pána poslanca Tarabu, ktorý sa dostal do parlamentu na kandidátke ľudovej strany Naše Slovensko? Áno, toho myslím. Neviem si to predstaviť, že by sme ho podporili. Myslíte pána Tarabu, vďaka ktorému včera prechádzali zákony vládnej koalície, ktorý, opakujem, prišiel na kandidátke ľudovej strany Naše Slovensko? Neviem si to predstaviť. Vy máte nejaké podozrenie, že on spolupracuje s vládnou koalíciou už teraz? Že tam sú nejaké ako keby dohody? Nie, ja nemám absolútne žiadne podozrenie. Ja mám istotu. Na základe toho, čo robí, a na základe toho, že je návrh na jeho voľbu pod predsedu, a keby to, nedaj Bože, ešte aj prešlo, ja si myslím, že to tak je. Ja ho úplne nepodozrievam. Ja verím, že to tak je. Vylučujete teda, že by strana Hlas hlasovala za to, aby sa stal podpredsedom parlamentu? To viete už teraz povedať. Takto. Ešte sme to nepreberali, lebo to ešte nie je jedna téma dňa, ale myslím si, že nie je možnosť žiadna, aby sme ho podporili. Nie je na to absolútne žiaden dôvod. A keď sa stane on stabilizačným prvkom tejto koalície, čo včera už dokázal, tak bude jasné, že on je ten, ktorý bude držať túto vládu. Máte na mysli tie tri zákony, ktoré zahlasoval, ktoré prešli z jeho podporou? Včera. Štefanoviča, teatri, ja sa chcem opýtať na ospravedlnenie štátu pánovi Haščákovi. Ako to vnímate? Ďakujem. No, bez ohľadu na to, o koho ide, či je to pán Haščák alebo niekto iný, ale keď sa tento štát vedený Igorom Matovičom a všetkým, čo robil a čo hlásal, musí ospravedlniť, to znamená, že nielen v tomto prípade, ale aj mnohých ďalších, išlo o účelovo manipulované vyšetrovania a zatváranie ľudí do kolúznej väzby. No veríte, že Igor Matovič, ktorý vykrikoval o oligarchoch, o mafiánoch, ktorí nemali jedno dobré slovo, napríklad na pána Haščáka, by sa ospravedlnil? No zrejme, tak pochybili a to, za čo ho obvinili, bolo tak vykonštruované, že sa musel tak ponížiť, že sa musel ospravedlniť. Čiže svedčí to o tom, že to, čo sa tu dialo, v tomto prípade to pán Haščák, ale možno to bude niekto úplne iný, lebo pán Haščák je naozaj jeden bohatý finančník, tak znamená to, že tento štát konal účelovo a nie spravodlivo na základe faktov a dôkazov. A ospravedlnenie štátu, ja som nezažil, že by sa štát ospravedlnil takejto mediálne výraznej osobnosti, tak to znamená, že urobil neuveriteľnú chybu. Hej? A je to hanba tomuto štátu. Hanba. A vrajem, vôbec nejde o pána Haščáka. Je to hanba, že sa vôbec sa to stalo. Šramová e-report. Pán Raši, vy ste už poukazovali v strane Hlas na machinácie s eurofondami z dielne pani Remišovej. Takisto ste poukazovali na to, že sa chválila projektami, ktoré boli urobené za minulých vlád. Ako sa dá zhodnotiť, ktoré cyklotrasy napríklad boli uskutočnené za tejto vlády a ktoré za minulých vlád? Urobím k tomu krátky úvod, lebo trošku ste nás predbehli, lebo dnes chcel Martin Dvorčák, môj asistent, ktorý je teda asi na sociálnych sieťach najväčší fanúšik pani Remišovej, keď si to pozriete, chcel točiť ďalšie video, akurát teraz mu doniesli k tomu podklady. Pani Remišová prebrala eurofondy, keď Slovensko na tom nebolo dobre, bolo za nami asi 5 krajín v rýchlosti čerpania a za 2,5 roka usilovnej práce to dosiahla do štádia, že za nami sú už len jedna alebo dve krajiny. Poprvé. Čiže ona sa tak snažila, až sme sa prepadli. Po druhé, pred rokom a trošku ju pani Ďureš Nicholsonová obvinila, že miliardu eur stratí, keď ich nepresunie na Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, na Európsky sociálny fond. Neurobila to a tá miliarda je už pase. A po tretie, tá istá europoslankyňa Ďureš Nicholsonová, ktorá je a bola dlho s členkou jednej z koaličných strán, dala na ňu trestné oznámenie za 8 miliard. Ktoré Slovensko môže stratiť, napriek tomu, že ich vedelo presunmi posunúť. A keď sa spýtate pani Remišovej, či garantuje, že sa neprepadne ani miliarda, tak ona povie, že to ona za to nemôže. A hovorím to preto, lebo pani Remišová si privlastňuje eurofondy. Keď sa niečo podarí, je to úspech jej, a keď sa nepodarí, je to úspech iných. A teraz pozerajte cyklotrasy. V júni 2022 pani Remišová povedala, že vybudovali viac ako 500 kilometrov cyklotrás eurofondov. Citujem, vybudovali sme. Ona vlastnými rukami vybudovala 500 kilometrov trás. V septembri, keďže v lete pracovali, za 195 miliónov z našich programov
pribudlo už 3000 km cyklotrás. Chápete? V lete tu sa nedalo jazdiť. Tu boli samé bicykle. Správa, zľava, zhora, zdola. Tu proste my sme to preteky okolo Slovenska tu prebiehali non-stop. A realita? Pani Remišová, odkedy nastúpila a vypísala výzvu a zrealizovala, urobila 300 metrov cyklochodníkov. Hej? Čiže 3000 km a 300 metrov je pre pani Remišovú zhruba to isté. Asi ako HDP a DPH. A hovorím to preto, lebo oni tak klamali, že do tých 3000 km zarátali cyklotrasy, ktoré sa urobili v Maďarsku. Chápete? V Maďarsku ešte aj to zle dali, lebo v Maďarsku tvrdili, že sa urobilo 2400 a urobilo sa len tam 1300 km. Čiže toto sú jej citácie, 3000 km ona, čo začala a dokončila, bola 300 metrov. A hovorím to preto, lebo keď boli preteky okolo Slovenska, tak urobila takýto plagát, zneužila preteky okolo Slovenska, napísala, že dvakrát okolo Slovenska podporujeme rozvoj cyklodopravy. Pani Remišová, to je náš eurofondový Sagan, urobili sme viac ako 3000 km cyklotras. Rozumiete, tá žena bude neschopná, nekompetentná, alebo vedome klame. Tvrdila, že 3000 km cyklotras bolo vybudované na Slovensku na základe faktov, ktoré viete nájsť a získať od ministerstva. Oni, čo začali a čo dokončili, bolo 300 metrov. Čiže preto vravím, že je to jedna hanba. A to je presne o tom, že tie eurofondy, ktoré tvrdila, že vyčerpá, nevyčerpáme a preto sme sa prepadli úplne na chvost čerpania. Zo zlého miesta na miesta najhoršie. Kvôli ich neschopnosti a aj preto sa vrátim k tomu europoslankyňa Ďuriš Nikolsonová, ktorej môže byť jedno, čo je pani Remišová, čo sa s ňou deje, lebo ešte aj zo Sasky vystúpila, už sa neangažuje tu nejako. Tak ona, keď na ňu dala trestné kvôli tomu, že ohrozuje Slovensko, tak asi vedela, prečo to robí. Ďakujem pekne. Môžem ešte jednu otázku, pán Raši. Pre kolegov na vláde dnes by sa tam malo hovoriť o platoch zdravotníkov, zvýšení platov. Je to dostatočné, alebo vidíte v tom možno nejaký zádrhel? Alebo... Ďakujem pekne. Dnes ide na vláde o život. A hovorím to ako zdravotník, pretože sú len dve možnosti. Schválený zákon na zvýšenie platov zdravotníkov urobí to, že zdravotníci v nemocniciach ostanú, alebo budú naďalej trvať na výpovediach a odídu. Preto vravím, že ide o život, lebo počet výpovedí podpísanými lekármi je taký, že systém skolabuje. A hovorím to preto, lebo vyjadrenia lekárskeho odborového združenia, ale aj sestier sú také, že tie návrhy ani nedosahujú úroveň Českej republiky a že nie sú to, čo očakávali. U sestier je to v tom, že ten objem prostriedkov oni chceli toľko, koľko majú české sestry. No prečo? No aby naše sestry neodchádzali do Čech. Že toto nie je, viete, to nie, netreba na to mozog Einsteina. Tie naše sestry chceli preto toľko isto, aby vedeli, že nám neodídu z celého úseku, čo je pri Českej republike do Čiech, však tie nemocnice české sú čisto slovenské z hľadiska personálu, aby sa nám aj z východu potom nepresúvali ľudia za sestry za lepšími podmienkami do Čiech. A tie, čo sú na južnom Slovensku, do Maďarska. Čiže chceli racionálnu. Toto neurobila vláda, ani to neurobí. Preto sestry povedali, že to nestačí. A lekári nechceli len platy. Lekári chceli aj to, aby sa dofinancoval aj systém a nemocnice, pretože keď sa schvália platy lekárom a nemocnica nedostane viac peniazy nielen na platy, ale aj na energie, na lieky a na ostatné, tak jedno, tak tá nemocnica skrachuje. A to sa tiež nenaplnilo. Čiže preto vravím, návrh vlády bude dobrý vtedy a bude podporiteľný vtedy, keď sestry, lekári, sanitári, záchranári a ostatní povedia, že ostanú pracovať v našich nemocniciach. Koniec. Ten návrh, čo dala vláda dnes, takým zjavne nie je. Ďakujeme veľmi pekne, pokiaľ to bolo všetko. Ďakujem, že ste prišli. Prajeme ešte pekný deň.